Minulou sobotu členové rybářského klubu Renegat pod vedením Vojtěcha Duraja uklízeli po krátké zimě odpadky v řece Bělé. 20 100litrových pytlů smetí. Tolik odpadků nazbírali rybáři, kteří se rozhodli uklidit koryto řeky. Byla to každoroční akce, která je organizována od roku 2010 pod názvem Velký úklid řeky Bělé. Akce se účastní i obyvatelé a školní mládež z města Bielsko-Białé. Během úklidu renegati našli různé exponáty, o kterých mluví Jan Přibyła. Našli jsme velmi zajímavé věci, mimo jiné třeba kostru srny bez kůže, kousky praček, ledniček, monitorů. Pralek, lodówek, różne rzeczy, monitory, nie monitory. Ja słyszałem, żeście nawet cały taki postument Matki Boskiej znaleźli. Prý jste našli celou sochu Panny Marie. Ano, našli jsme ji v Komorovicích. Byla to malá figurka, pravděpodobně ze dřeva. Z drewna, pravděpodobně. To wie pan, tu musí chodit. Tady by se měl pohybovat nějaký strážník, který nebude mít na sobě uniformu ani žádné jiné označení, ale bude mít na sobě civilní oblečení v teniskách, třeba na kole, a měl by chytat ty chuligány. Dokončení celého odcinka ekspresové trasy S69. Dokončení celého úseku rychlostní komunikace S69 může trvat až do začátku příštího roku. Eventuální ukončení prací bude záležet na zhotoviteli, který bude vybrán ve výběrovém řízení. S69 z Bielska-Białej do Żywca trvá už 4. Výstavba rychlostní komunikace S69 z Bielsko-Białé do Živce trvá již 4 roky. Aby byla cesta kompletní, zbývá vybudovat ještě necelých 16 kilometrů. Generální ředitelství krajských silnic vyhlásilo výběrové řízení na dokončení stavby, které má být rozhodnuto v polovině března letošního roku. Nezbývá nám než čekat na výsledek výběrového řízení a brzké dokončení prací. Nadace SOS Animals z Čenstochové navštívila naše město. Cílem jejich návštěvy byla akce s názvem Adoptuj psa. Jak všichni víme, žít bez psa je možné, ale život bez něj je o hodně smutnější. A podle tohoto hesla nadace povzbuzuje lidi k psí adopci. SOS Animals se již několik let věnuje ochraně týraných a hladových zvířat bez domova. Nadace velmi často navštěvuje naše město, protože v Bielsko-Białé se potkávají s velkou laskavostí a zájmem o adopci psů. Je důležité si pamatovat, že adopce psa není vůbec jednoduchá. Lidé, kteří chtějí adoptovat psa, musí splnit všechny podmínky, které stanovili pracovníci nadace. Před adopcí Mařena Trembická i Křišek Skjermut provádějí důkladný výběr prostředí, ve kterém bude pejsek žít. Zabýváme se především pomocí týraným zvířatům. Provádíme zásahy při podezření na špatnou péči, kontroly jejich zdravotního stavu a léčbu. Příležitostně se věnujeme i opuštěným psům, často po srážce s auty. Co si o takové adopci myslí obyvatelé Bielsko-Białé? Moc se mi ten nápad líbí, protože můžeme pomoct zvířatům, která se toulají po ulici a nikdo neví, co s nimi. Co s nimi, no to taky nefajné. Myslím si, že taková akce, jaká je tady dnes, je potřebná a to, že vidíme ty pejsky naživo, je pro kolem jdoucí více reálné než všechny ty akce, které se propagují pouze na letácích. Myslím si, že je to dobrý nápad. Někde ti psi musí bydlet a mělo by být o ně postaráno. Mezi psy, kteří zavítali do Bielska, byl i Fraňo, pro kterého to byl opravdu šťastný den. Vyvrcholením fašiangového obdobia v našom meste je tradične Žilinský festival fašiangových masiek, ktoré ulicami mesta prechádzali už 10-krát. Sprievod originálnych masiek začal svoju prehliadku pri mestskom úrade a pokračoval do historického centra Žiliny. Sprievodu sa zúčastnilo približne 500 masiek a nechýbal ani kráľovský pár. V úlohe kráľovnej festivalu sa predstavila herečka Erika Havasiová a sprevádzal ju Milo Kráľ. Súčasťou sprievodu boli aj tento rok deti a dospelí z Centra voľného času, základných umeleckých škôl a ďalších škôl v Žiline a nechýbali ani žilinskí seniori. V sprievode ste mohli vidieť 2- až 3-metrové bábky divadla z Českých Budějovic. Tí svojim predstavením Masopust divadelne spracovali českú tradíciu fašiangov.
Celé podujatie obohatili folkloristi. Tí všetkým návštevníkom festivalu priblížili atmosféru fašiangového obdobia. Tento rok sa na karnevale predviedol špeciálny hosť, skupina Dolná Sekirna z mesta Pernik v Bulharsku. Tam sa koná najväčší svetový festival fašiangových masiek už 48 rokov. Fašiangová tradícia Bulharov je založená na vyháňaní zlých síl a na vítanie znovuzrodenia prírody po náročnej zime. Po príchode sprievodu masiek na Mariánske námestie už na všetkých účastníkov festivalu čakal bohatý kultúrny program. Folklórny súbor Rosutec, Magura, Stavbár a ďalšie nám svojim vystúpením pripomenuli zvyky našich starých rodičov. Ja som akože král Matej, lebo také porekadlo je, že Valent žení vtáčence a Matej píšťalky rozdáva. A mám tu svoju skupinu, aha. Sme vlastne muž a žena Svačková a je to náš tradičný vlastne výraz na fašiangy, ktoré vždycky prebiehajú nás útorok pred Popolcovou stredou. Najstarší ženský spolok Živena si pre návštevníkov aj v tomto roku pripravil ochutnávku tradičných fašiangových dobrôt z vlastnej kuchyne. Súbor z Kysuckého Lieskovca predstavil tradičné pochovávanie basy so všetkým, čo k tomu patrí. Na záver programu zahrala do tanca dychová hudba Fatranka. ...104 rokov. To je vek, ktorý na svete dosiahol len málo kto. V Žiline bola oslava aj s takouto veľkou cifrou. Gratulácie patrili pani Žofii, rodáčke z Oravy. Za múrmi domova sociálnych služieb to teda žilo. Jedlo sa, pilo sa, spievalo sa a kto mohol, ten si aj zatancoval. Povedať, že mimoriadne milá slávnosť, pretože ako 104 rokov naozaj niečo výnimočné. Je to dané asi od Pána Boha. No okrem dlhého veku jej pripravil aj ťažký život, ktorým sa však dokázala prelúskať so zdvihnutou hlavou. V gratuláciách bolo cítiť vrúcnosť a obdiv. Nie sa čomu čudovať. Pani Žofia sa narodila ešte za Rakúsko-Uhorska. Zažila obe svetové vojny, prežila fašizmus aj komunizmus a už druhým rokom je najstaršou Žilinčankou. Jej predchodkyňa v tomto titule sa dožila až 107 rokov. Či ju pani Žofia prekoná, ukáže čas. No na teraz sa zdá, že si ešte trúfa. Teraz, keď sme boli v tej nemocnici, mi povedala, že keby bola mohla, tak ona z tej sanitky odíde. A keď sme sa jej opýtali, a kam by si išla? No na autobus a domov. No takže ona si ešte tak trúfa. Nevníma to, že už nemôže. Pani Žofia už veľa nenarozpráva, tak nám ani neprezradí svoj recept na dlhovekosť. Svoje v jej prípade zohrala aj genetika. Jej otec žil vyše 90, skoro asi 98 rokov, ale ona bola veľmi húževnatá od mladosti. Taká pracovitá veľmi. Okrem poctivej práce si našla čas aj na záľuby. Tou najväčšou bola asi turistika, no o nič menej milovala aj zvieratá. Všeličo chovala. Chovala mačku, psa a dokonca mala sliepku takú, ako keby to bol pes. Proste zavolala a sliepka išla. Každým rokom si hovoríme, že bolo by dobre sa znova o rok stretnúť a zatiaľ sa nám to darí. Takže tentokrát sme tu už tretí raz na gratulácii a verím, že sa tu o rok opäť stretneme. Chcete sa dožiť 104 rokov? Nie som si istý, či by som to zvládal nejakým spôsobom, ale opäť, ak v zdraví, tak áno. Na významných žilinských pamiatkách pribudli QR kódy. Po ich odfotení cez mobilný telefón okamžite získate všetky potrebné informácie o budove či pamiatke, pred ktorou práve stojíte. Nový informačný systém realizovalo mesto Žilina v rámci mikroprojektu, ktorý je venovaný spolupráci partnerských organizácií sídliacich v poľsko-slovenskom pohraničí, v Žiline a v Bialsko-Bialej. QR kódy zatiaľ stáli 21 000 eur. Celkový rozpočet sa môže vyšplhať však až na 34 000.
Systém, ktorý bol pre Žilinu navrhnutý, my hodnotíme veľmi vysoko práve z toho dôvodu, že je interaktívny, je možné ho korigovať, doplňať a vlastne na základe nových informácií, ktoré sa vlastne dozvedáme pri každej jednej obnove v objekte, tak je možné ho doplňať. Vyzerá esteticky veľmi dobre, architektúru nenarúša, je vlastne v úvodzovkách šitý na mieru každému jednému objektu a z tohto dôvodu vlastne nie je veľmi čomu vytknúť. Pozrieť sa na nový informačný systém prišli aj poľskí novinári a zástupcovia turistických informačných centier z mesta Bialsko-Biała. Teraz v Bielsku-Białej pojawiły się... Tiež u nás v Bielsku-Białej tiež sme začali dávať na niektoré budovy také informačné tabulky, ktoré ovšem nemajú formu toho QR kódu, ale je tam informácia v 3 jazykových verziách. Princíp použitia QR kódu spočíva v tom, že kód, ktorý je na informačných tabuľkách, zosnímate mobilom či tabletom a ten vám s pomocou internetu dekóduje textovú správu. Mesto Žilina je prvým medzi slovenskými a českými mestami, ktoré používa informačný systém QR kódov pre potreby turistov. V najbližšej dobe bude internet nahradený aplikáciou, ktorú si záujemcovia a turisti môžu stiahnuť priamo v turistickej informačnej kancelárii v Žiline. Dostupná bude aj v anglickej a poľskej verzii.